Dnes od rána sa stavali stánky, varil sa guláš, piekli sa langoše, tu na kde stojíme. Ale oslavy obce prvej písomnej zmienky začali dnes slávnostnou svetovou omšou, ktorá začala o 11. hodine. Potom bolo kladenie vencov ku pamätníku padlých prvej a druhej svetovej vojne. Taký menší sprievod, ale predsa len za tónov hudby na ihrisko a tu sa otvoril vlastne ten deň obce. Takže tak. Obec Turček leží na severnom úpetí Kremnických vrchov v pramenej oblasti potoka Turiec. Vznikla nemeckou kolonizáciou v 14. storočí v sídelnej oblasti banského mesta Kremnica. Prvá písomná zmienka o Turčeku pochádza z roku 1371. V rámci výstavby vodnej nádrže na pitnú vodu, ktorá sa začala stavať už v roku 1992, sa uskutočnila obnova obce. Na zemi sedia, zamotli starci sionskej céry, na hlavu si kusí popol, do vrecoviny sa odiali. Až po zem si zvesili hlavy jeruzalemské pany. Oči mám vpadnuté od slz, vnútro sa mi búri, pečen mi na zem vyteká pre nešťastie céry môjho ľudu. Nemluvňa i dojča hynú na uliciach mesta. Vravia svojim matkám, kde je pšenica a víno? A padajú ako prevodnuté po uliciach mesta, vydychujú dušu v lone svojich matiek. Komu ťa prirovnám? Komu pripodobním, dcéra Jeruzalema? S kým ťa porovnám? Ako ťa poteším? Pána, dcéra Siona? Tvoje nešťastie je veľké ako more. Kto ti pomôže? Tvoji proroci ti ako videnia vraveli lži a hlúposti. Tvoj zločin neodhalovali, aby zvrátil tvoj osud. Vraveli ti videnia, láska a podvodu. Zo srdca volaj k Pánovi, obranca céry Siona. Ako potok vylievaj slzy vodne i v noci. Nedopraj si odpočinok, nech sa nezaviera zrenica tvojho oka. Vstaň a nariekaj v noci na začiatku každej nočnej stráže. Vylievaj svoje srdce ako vodu pred tvárou Pána. Dvíhaj k nemu svoje ruky za život svojich detí, ktoré hynú od hladu na rohoch všetkých ulic. Počuli sme Božie slovo. Za svoje deti, vnúkov a tak ďalej, ale aj za tých, ktorí odišli z tejto dediny do nebeského kráľovstva. Aj teraz naše životy sú spojené s úctou Bohu. Drahí bratia a sestry, človek sa môže namáhať koľko chce, ale ak to Pán nepožehná, daremná je to práca. A preto v každej chvíli našeho života musíme prosiť Boha a o jeho požehnanie.
všetci sa schádzajú, šťastní a veselí zas. Na malých vláčich si sádajú, to skoro chvárať je čas. Chlapci už chvárajú, veselo do zeme, radi si otcovi striedajú, ústa tých posmene. Chlapci už chvárajú, veselo do zeme, radi si otcovi striedajú, ústa tých posmene. Letí vlak hlboko pod zemou, po chodbách vzdialených, kde znejú pesničky ozvená na perách našich mladých. Chlapci už chvárajú, veselo do zeme, radi si otcovi striedajú, ústa tých posmene. Chlapci už chvárajú, veselo do zeme, radi si otcovi striedajú, ústa tých posmene. Údery kladívku zaznejú, mohutný tempom naraz, kde mladé ruky dobíhajú poklady zeme pre nás. Chlapci už chvárajú, veselo do zeme, radi si otcovi striedajú, ústa tých posmene. Chlapci už chvárajú, veselo do zeme, radi si otcovi striedajú, ústa tých. Tak plynie život, radosti i starosti a vôle sebou nám nosí. Kým mladý si, chceš chodiť v tráve bosý a so svojou láskou a deťmi našou zemou krásnou túžiš blúdiť. Vše v noci nechá ťa budiť tichý ston materí. Darmo hľadia do dverí, nezastane v nich ich syn ani dcéra. Toľko rokov prešlo a je to ako keby včera, keď do hôr utekali. V rukách chlebíka kúsok, zvedavosť a zbraň. Čo zaň? Za spásu nášho života v horách dajú. Heute viele Gräber verlassen stehen und ihre Angehörigen nur Schmerz in den Herzen tragen. Ich gehe oft mit meiner Enkelin zu den Denkmälern. Mit leisem Seufzen sag ich zu dir, meine Kleine, vielleicht in diesem Grab liegt dein Opa oder Vater, die für unser Dorf das Leben zum Opfer gebracht haben. Vzpomienky, nech
No a teraz pozývam vás na takú veselú, zábavnú časť. Vy ste sa narodili tu v Turčeku a pamätáte si, ako to tu vyzeralo, keď ste boli malé dieťa, aké máte spomienky? Ich war froh, dass ich hier durchgehen konnte mit meinen Eltern. Und für mich als Kind waren das alles fast Verwandte. Man war ja bald jeder mit jedem verwandt. Damals. Aber jetzt, nach zig Jahren, wenn ich wiederkomme, sehe ich nur Frau Pittner und die anderen kenne ich weiter nicht. Höchstens einen Matthias Mucha, den kannte ich auch. Bei dem waren wir auch alle 2 Jahre mal und da waren wir auch immer. Prichádzate sem na Slovensko, do Turčeka, určite navštívite aj cintorín miestny, kde sú pochovaní aj vaši predkovia. Aké pocity máte pri tom? Ja, meine Oma, Uroma ist ja hier auch beerdigt. Meine Uroma ist hier auch beerdigt und dann gehen wir auch hin. Jetzt ist Ilonka schon da und dann die Schwester Má auch. také pocity smutné, pretože vlastne tí, ktorí poznala, zomreli, leží jej tu aj prastará mama, aj pani, ktorú sa veľmi dobre poznala ešte ako dieťa, hej, sa poznali na Dolnom Turčeku. Zomrela už aj jedna sestra, aj druhá sestra a spomienky má na detské hry, ktoré tu robili, keď sa ako deti hrali. Vy ste Turčekovanka, teda žijete tu v Turčeku od narodenia, máte nemecký pôvod a teda ovládate okrem slovenčiny aj ten jazyk karpatských Nemcov, takzvanú švábštinu. Aké sú rozdiely medzi tou spisovnou nemčinou a týmto jazykom? Viete, rozdiel je taký, že každá dedina mala svoje. Napríklad, že my sme Horný Turček a Dolný Turček už inakšie vyprával. Ale vždy sme sa dorozumeli, alebo Horná Štúbňa tiež inakšie. Oni vždy mali inakšie prízvuky. Ale takto sme sa vždy dorozumeli. Tak skúste teraz tou turčeckou švábštinou niečo porozprávať. Borichot ochjowe. Hamzarimska punikovne i 2. klas i Dajčen. Dubo Dajčen šelga trieda bola slovenská, tá bola preč. Hamzarimska nemám cojga, tak nás všetkých zobrali deti, čo sme boli školopovení a odviezli nás vlakom do Sudet. A tam sme boli ubytovaní v tých hoteloch. Ja som bola napríklad na Afke Eva, boli vo Františkových Lázach, Karlových Bároch, hej. No a potom, keď to už tam bolo, naši ako rodičia tiež evakuovali, tiež do Sudet a stade nás potom prišli zobrať a vrátili sme sa k rodičom. Lebo mama mala 2 decka ešte malé, čo nechodili do školy a ja s bratom sme boli už ako školáci. Dobre, ja som vás vôbec nerozumela, ale spýtame sa pani Márie a pani Anny, či aspoň niečo teda zachytili alebo rozumeli z tej švábštiny. Obwohl ich erst 3 Jahre alt war, ich habe mit meiner Mutter immer so gesprochen, ich verstehe alles und kann, aber nur oberstübnerisch. Nicht das Turce oder so, das verstehe ich auch alles. Vyprávam s mojimi chlapcami švábsky. Oni mi rozumejú všetko, ale odpovedajú slovensky. Ten starší, ten jedine, čo vie povedať, máš pivo, huspaje. Na maršach to na tej rovni tak lapajú, a tej petky graciári pokojne dajú, pokojne dajú. La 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 to Graciliana, do Kurmachera, la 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 la
kmotra postretla húvoš, postretla húvoš, postretla húvoš. Neotavuj pani blka, veď nás je tu dosť. Za ten plný koš, za ten plný koš. La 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 la. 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 A ja tvojho lanciáša, daj mi šalátu. Daj mi šalátu, daj mi šalátu. Daj ti ho skade vezmem, nemám záhradu. Nemám záhradu, nemám záhradu. La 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 la. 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 Kategóriách a v tých nižších veteránskych kategóriách odbočíte vľavo a pokračujete ku Salašu. Tam znova na jednej takej jedno z mláďat má obojok, takže je to sledovaná rodinka. Bol som veľmi rád, že som ich mohol vidieť. No, čiže pokračujete po šípkach obcov, popri obecnom úrade až na miesto štartu a cieľa, čiže sa Stoj. Ty riadne rýchlo. Super. Viacerí vidno, vieš. Ešte spomal. Zámer! Ale tu natáčame kvôli bežcov. Iko, ideš? Ideš opačným smerom, si máš ísť hore. Prečo? Bežať, nie? A prečo si tu není v páre? Prídem! Poďme dáva! Počkaj, ty vieš, nemajú ani kde predmestu. No a čo tam, však tam sa bude práci. Drží to.
No. Janko. Fotíš Janka? Aha, oný. Roman. Janko tretí. Hop. Posledné, hop. Janko, poď, hop. Už len perfektne, hop, zvládneme, hop. Super, perfektne. Ešte kúsak, hop, Jani, poď. Hop, poď, Roman, poď, hop. Poď, už len posledné, hop. Danke, wo warst du noch? Perfektne. Výborne, už len pár, hop. Poď posledné, perfektne, poď. Poď, Miňo, poď, hop. Poď, Miňo, poď. Poď, Maťo, poď. Spomínam si na ten krásny čas, keď som išiel fárať prvý raz. Les a lúka krásne vonia, hľadám chodník, kde je tvoňa kamarátka. Mamička ma s láskou objala, slza polície stekala. Prvýkrát sa do roboty vykračujem poza ploty, tam kúšak tam. Kamaráti, spolu farajme. Kamaráti, strach už nemajme. Vytváráme opäť za úsvitu, hore každý z nás. Kamaráti, svojej mamke zas. Podzemovia kamaráta mám, za toho aj vlastný život dám. Fárali sme stále spolu, ťažnej kvietky z hora dolu, ja a kamarát. Na pozdrav mi jasne odpoviem, podrážok do kameň zvonenie. Keď húplačí pokola i starej štvorky naháňali môj kamarát. Kamaráti, spolu farajme. Kamaráti, strach už nemajme. Vyfaráme opäť za úsitu, hore každý z nás. Kamaráti, svojej mamke zas. Až sa jedno ráno rozbídni, nevyfáram ani posledný. Budem s nebou tvárou, kde si tam neúsvit nezasvietí môj kamarát. Kamaráti, ku mne svárajte, pomocnú mi ruku podajte. Hore čaká Marodina, matka žena, kričí si nás zvár postokrát. Kamaráti, spolu farajme.
strach už nemajme, vytváráme opäť za úsvitu, hore každý z nás. Kamaráti, kamaráti, svojej mamke zas, vytváráme opäť za úsvitu, hore každý z nás. Kamaráti, kamaráti, svojej mamke zas. Daj Boh! Číslom 110 je Sára. Sára, vitaj. 6. S číslom prichádza Lukáš. Lukáš, vitaj v cieli, Lukáš. 117, číslo 117 je veterána nad 60 rokov s číslom 103. 103. Keby ste teda potrebovali vidieť svoje výsledky, tak u Jožka na obrazovke predpokladám už bežia. Môžete sa ísť pozrieť. Ale kto nám to tu beží? Jožko, vitaj! 114, číslo 114 je Jozef Bašovský. Ja si tie mená neviem zapamätať, ale pre mňa najlepšie, že si pamätám ksichty, že aspoň viem, že som vás už kedysi videl. Jedanenky, pozrite sa na to, beží nám tu asi prvá dvojica, že? Prvá dvojica babí. 73, vítajte v cieli. A Jožko, lískaj! Poďte to rýchlo. Evička, ako sa ti bežalo? Čo tie schody, povedz? 10. A ty si bežala ale krátku trať. Áno, ja som toho vzdala doprava. Ako má tento chlapec? Ja sa ho spýtam, ako sa ty volá? Lukáš Tonhauser. Bežkyňa nad 60 rokov, ale v skutočnosti zdanie úplne klame. Tretí ročník behu okolo priehrady Tonko. Výborne, odmente ho, rýchlo mu vrastie vodu do... Domácí športovec, ten nikdy nemelie z posledného, on má taký svojský štýl. Kubo s krásnym číslom 1-1-1, presne také bude mať aj vysvedčenie. No a máme tu, pozrite sa na toto krásne, ten nádherný súboj. A toto je dvojica, že je to dvojica? Je to dvojica, toto je mamina Morený, chytro do tieňa, vyťahuj fľašku, máš v taške, chytro si ju vyťahni. Dobre, vyťahni si vodu, máš tam, môžeš sa napiť, máš krásne číslo 113, to sú presne tvoje. Zo zakladateľov myšlienky behu, celkovo behu na Turčeku. Nebola jeho predstava celkom behu okolo priehrady, on myslel bežať z Vážnicu alebo do stredu Európy. Tých možností je tu ďaleko viac, ale určite si ho už teraz... Našim dlhoročným snom bolo, aby sa začalo okolo Turčeka behu. Poď, super! Si v cieli. Čakajú ťa cieľové ovácie, ale ja zvlášť si v pohode hlavu. No tak toto poď, to musíš fotiť, toto bude, ešte raz to daj, no toto je super. Takto to potrebujeme vidieť. Romanovi v ušiach beží určite perfektná muzika, alebo ho povzbudzuje niekto zo zákulisia pretekov. Hlava bola zvlažená. Romanko, tam máš vodu tiež v taške, takže si môžeš vyťahnuť. A máme tu aj druhého pretekára s číslom 44. By to mal byť Kašiak Michal. Vítaj v cieli, no formu ženského behu a krásne povzbudenie od partnera.
Asi v Cieli, vítaj v Cieli, preber svoju taštičku s malým občerstvením, s bavšatkou a nejakými reklamnými predmetmi od partnerov. Máme tu s číslom 80. 30, pozor, 30, to nie je 80, ale je to tak. No, preteky, ktoré sa konajú o 14:00, väčšinou takéto brutálne, treba... Máme krásne podujatie, 645 rokov obce Turček a 20 rokov vodného diela Turček. A pri tej príležitosti máme opäť už po tretíkrát beh okolo priehrady a tzv. Deň obce Turčeka, kde sú od najmenších až po najstarších obyvateľov sa zúčastňujú športových hier. No dnes je to super. Čo rok je tu teplejšie, tak dnes to bolo vidno už určite aj na trati, že už ku kolabovaniu teda niektorých pretekárov už len krôčik chýbal, ale mali sme tu super záchranárov, super zdravotné služby, tak všetko je OK a všetci pribehli zdraví do cieľa, to je vlastne úspech. Áno, takže môžeme to tam nechať zadelené do toho aj pre dlhú, aj pre krátku, teda takáto trať by to osviežiť. Pekne zábery deti, ako sa bavia stokrát. Vynikajúci futbalista a veľmi dobrý človek, pozrite sa, tuto skončil v tieni Jožkovho auta Volkswagenu Transporter. Keby ste chceli poznať vaše výsledky, náš najšikovný Jožko Galis už ich spracováva a už sú aj nahádzané na tabuli alebo na obrazovke. Máme tu ďalšieho pretekára s číslom 20. S číslom 20 menovite Tatko Jozef. Jožko Tatko. Viete si predstaviť, ako ma to hreje pri srdci. Teraz ide Peťo Daugner. Kde beží? Ten beží niekde vzadu. Tento chlapina. Nemám na to čas, počkajte, ja si upijem trošku vody, lebo na to potrebujem viacej slín. Oni majú 5 rokov, alebo na 2. Peťo Daugner absolvoval už nespočetne veľa takých bicyklových výjazdov, tričov po Európe, mnohom celom. Najťažšie boli schody. Chcel by si ich bežať na budúci rok dolu? Radšej hore. Výborne, tak radšej ich necháme hore. Je zatlačené. Prezident Liskaj Ďura Dojčára určite doničí. Uvidíme za čo. S číslom 8 je tu v Cieli Šimon Zaďko. Zaďko Šimon. Šimon Zaďko. A potom máme tu samozrejme 17. Jasne, neraz by som zabudol na žiadneho z vás. Je to Vonkomer Martin. Maťo, vítaj. Ty tam pozeráš tým smerom, ale ja som tu. Aký bol tento beh? Ťažký. Veľmi teplo. Teplo sme nenaplánovali, ale ťažký sme naplánovali. Koľko? 13. A vy netrieskate? No, plátiky nie sú, budete sa musieť uspokojiť so státím na rovnej, všetci sme si rovní, predsa všetci sme bežci. Potrebujem nejakú fešnú, štíhlu sekretárku. Fešná, štíhla sekretárka, ktorá sa tu hľadá. To je on, takto. Takže medailu blahoželáme, sme radi, že ste na posilnení a volali jedna cena je medailička na spapanie, druhá cena je fľaštička na vypitie. No a samozrejme nesmie chýbať v horskej obci ani viazanička brezového dreva, aby sme sa v zimných mesiacoch mohli ohriať. Druhý v tejto kategórii bol Ďurgík Pavol časom 32, 45, 51. Potlesk prosím pre ňo. Takisto získava takú istú medailu, ale trošku menšiu fľaštičku a takú istú viazaničku drevka. No a tretí v tejto kategórii bol Jožko Čaládik časom 34, 19, 49, ktorý dostáva takú istú medailu, fľaštičku trošilinku menšiu a takisto viazaničku dreva brezového, aby sa zohrial, keď bude zima. Tak poprosím ešte raz potlesk pre týchto našich pánov v najlepších rokoch, ako spieva Peter Lipa. A poprosím druhú kategóriu, ešte posledné fotky. No a poprosím druhú kategóriu, ktorú... 1, 2, 3. A potom ešte aj asi aj... Áno, môžeš, však tí máme navyše, že? Takže tí dostávajú medailičku aj kovovú, lebo pravda, deckám sa ráta, keď majú jednotku, dvojku, trojku na medaile. Takže jedna medailička a druhá klobásová medailička. Chlapci moji zlatí, dobre, hrajte sa tam vzadu za nimi, nech utvoríte krásnu kulisu športovú, tak to má byť.
Nebojte sa, zaperte to sem medzi nás. Druhý v tejto kategórii bol Erik Wagner. No nehnevajte sa, nie je to žiadny klientelizmus ani rodinárstvo. Je to vnúk pani starostky Olgy Wagnerovej. Nie je to náhoda. Takže dostáva druhé miesto a takisto klobáskovú medailu. No a tretie miesto Timea Mazúrová. Tu sme hodnotili iba prvý, druhý, tretí. Dostalo sa nám tam aj dievča, takže Timea Mazúrová, prosím, aby si prišla medzi nás, aby si tam sa postarala medzi chlapcov a dostaneš svoje dve medailičky. Žltú. Dievčatá, tak, je svietia ako slniečko. Blahoželáme, dobre? Ďakujeme pekne. Ďalším, ktorý bude vyhodnotený, Baláš, zabudnem Baláš, Roman Baláš, prepáč mi to. Roman Baláš z Baláš Extreme týmu z Ostravy. No, totižto, my sme sa to takto dohodli, že teda prvý muž a prvá žena, nerobme z toho vedu, dostanú časť euro z každého prihláseného pretekára. Romane, poď medzi nás, prosím ťa pekne, aj s Adelkou. Čiže toto sú naši absolútni víťazi medzi mužmi a absolútni víťazi medzi ženami. Pani starostka ich bude dekorovať presne tak, nech je to také naturálne, žiadne obálky, nič podobné. Zobrali sme 45 eur pre jedného, 40 pre druhého, 45 pre druhého. To znamená, spolu si od nás odnášajú 90 eur, to znamená od každého bežca euro. Takže zatlieskajte im alebo sebe, že ste boli ochotní vyskladať pre nich túto výhru. Nedávali sme to ani do obálok, pretože obálky nemáme totižto. Hotovo. Treba povedať tak, ako je pravda. Toto je žena ako najlepšia? Či? Áno? Pripravte sa, ja neviem, či už ste si naštudovali výsledky alebo nenaštudovali výsledky, ale teraz sa pripravte najstaršie ženy a najstarší muži. Tak by som to nechcel formulovať, ale už som to povedal. No, nevadí. Pripravte sa muži nad 50 rokov, 50 až 59 a ženy nad 50. Ondrik, ty nevidíš, kde si šahol? Kde si šahol? No som ukázala. Aha, Ondrik, samozrejme, na týchto prsiach vyrastalo mnoho ľudí. No, Roman, túto medailu si môžeš spokojne zjesť, alebo aj odložiť. Toto je medaila, ktorú od nás dostávaš. Samozrejme, ešte ťa čaká ocenenie v tvojej vlastnej kategórii, takže Roman Baláš a Adela Ezentierová z Baláš Extreme týmu Ostrava. Ďakujeme pekne, potlesk pre nich, ste nad 50 rokov, máme sa čo učiť my mladí. Ja som preto neštartoval, lebo sa bojím týchto mužových rokov. Tak, Baláš Roman ako prvý znova dostáva ďalšiu klobáskovú medailu. Janko Môcik ako druhý časom 1 hodina 2. Predstavte si, Roman Baláš to skoval od hodinu, 57 minút. A ešte otiepku jednu, haló. Jednu otiepku. 1.04. Presne ako minulý rok, zdá sa, že nás bude chcieť vyhnať dážď, tak to trošku zrýchlime. Klobáskové medaily, takisto fľaštička do ručičky a takisto ešte aj čo, nejaká otiepka dreva. Chlapí, kmitám, lebo nás dážď vyženie. A máme tu ešte nachystané aj naše krásne polovičky, naše dievky, Vlonkovú Darinu, Podhradskú Janku, kde vystriedajú týchto sympatických 50 do týchto chlapov, ktorým by človek nikdy nepovedal, že majú 50 rokov. No povedali by ste, ja určite nie. Cítim sa starý. Krásny úsmev. Tu máte babi olejčok, nesťažujte sa na to, že nemáte fľaštičku, vy totižto máte fľaštičku oleja, to musí byť. A samozrejme klobáskovú medailu a ešte k tomu aj tú otiepku, či ako to nazvať, dreva. Kupko, nestojím. Výborne, a Jakub vás odmení, toto je inak môj bývalý žiak, veľmi šikovný absolvent z vysokej, ešte nevysokej školy, ale veľmi šikovný chalan. Stáčik. Pozornosť. Ďakujeme pekne a príďte sa. Máte radi cukríky? Kto má na cukríky? Nech, čo sa tu budeme urážať zbytočne jedných druhých.
Takže Cabulková Eva, Červeňová Daniela, Kolenová Blanka a Michalová Denisa. Denisku sme asi nedopatrením nejak, nám tu nabehol čas 5:31, čo je teda, stáva sa. Druhá a ja som tretia. Áno, neupravili sa tabulky. Takže dievčence, úsmev, pozrite sa, Blanka sa usmieva ako prvá. Blanke poprosím ešte jednu klobáskovú medailu, Blanka Kolenová štvrtá, musí dostať. Nedá sa nič robiť, no, za chyby sa platí. No, a takisto dievčence, zaslúžite si niečo do vašej kuchynky. Kupko, ty už chystaj drievko. Tak, výborne. Takže Evička. Už chystaj drievko. Viem, že to nie je celkom zdravé. Druhá. No, a pristajte sa chlapi naši krásni, presne v tomto istom veku. Presne takisto krásni, no trošku menej krásni ako tieto devy. Janko Neger, Lovčičan, Miroslav Kotrík, Milan. Dúfam, že tu sme už nič nepodplietli a postupne sa k vám dopracujeme. Kde ste? To je taký rešpekt, zdravý rešpekt, pretože toto sú muži nad 40 rokov a vystriedajú tieto naše krásne ženy. Tešíme sa na tieto blesky, tešíme sa na tú chvíľočku. Pôjdem konečne aj ja na klobásu, teším sa. Dám si niečo do krku, ako už mi odchádza pomaličky hlas. Ešte raz teda babulky, a môžete ostať, počúvajte takto, a nech tí chlapi ostanú za vami, veď to je také pekné. Normálne tie olejčeky, tie flaštičky, tie klobásky, jedno z druhým, Cabulková Eva, Červeňová Daniela, Michalová Denisa, Kolenová Blanka. Je to všetko k spokojnosti, paráda. Počkaj, lebo ujovia si. Tu sú teraz. Dívajte sa, Gabika ide. Pohľadte krásne, a teraz sa prichystajte na muž po 40 rokov, hlavná kategória, ale máme pred nimi ešte juniorov, takže prosím juniorov najprv. Pozrite sa na to, to je sila, čo? Pozrite sa tie ruky, tie stehniská, to budú chlapi. Dievčence, ak ste si ešte nevšimli, toto sú vaši budúci manželia, ale... A to vy ste a prvý je, teraz tu ostane. Došla nám, nedošla elektrika, no viete, prášia tu blesky, nebojte sa, keď ma zabije, tak potom ma pochovajte niekde tam. Rozsypte ma po kurci. Tu je Maťo. Šimon má mužky. Čo tu boli? Nepovedal, kto bol prvý, však z tých juniorov, nepovedal. Máte Facebook? Tak, tieto ešte kovové medailičky, no a postupne tu máme ešte Krupárová Janka, áno, tuto aj so svojou dvojičkou. Počúvajte, babi, vy ste mali 73, nie? A ty si mal 1,14. Ja si tak pamätám, až sa sám sebe divím, ale ja to tu mám totiž to napísané. No, dobre, takže mávajte do kamier, tešte sa, že ste v médiách, budete uverejnení, naši chlapi, krásni juniori, máte pekný chrbát. Slečna. Poprosím Jožka, posledný výsledočky. Vyhodnotíme hlavné kategórie mužov, čiže Ačko. V Ačku žien, musím znova Adelku Jezentierovú, už začína na mňa kropiť, ale ešte to stihneme. Rýchlo Adelka Jezentierová ako víťazka hlavnej kategórie Budajová Alena Fuchsová Monika a Kašiak, Michal, Hrivnák, Peter a Rybár Branislav šla niekde preč, poďte sem, no a najlepšie, a to je aká? Starostke, tam to všetko prebehne, tam vás budú dekorovať ako víťazov strelby. Čo tu? Co si mi do oka? Kategória aká? Sme 40. Ja, toto je nepličanka naša. Koľko modrých som? No. Poďte. Medailičky. Na rok vám spravíme nové. Čerstvé. Chlapi, máme tu zdravcov, pani starostka. Aha, ešte dekoruje tam tých víťazov. No, trošku to máme
Nech sa páči. Slivovička. Keď sa zase. Hej. Také sú sekretárky. Oni sa naučia. Čo rok vám viac prikurujeme však. Ešte pani starostku, toto sa stala chyba, no. Bolo by ma veľmi mrzelo, keby odtiaľto niekto odchádzal na sklamaný. Toto, kdeže? To je prvé miesto. Ľudská vyhráva to, čo si zaslúži. Zdvihni ruky nad hlavu. Hej, víťazka. A tuto dostávaš tajne, toto mamine neukazuj. Toto až keď budeš mať 18 rokov. To máš na potrebne salov. Máme tu. A to máš na zakúrenie. Nezabudnite na nás ani na Valča Traily v októbri, 16. októbra vo Valči. Sa páči. Pre mňa je to teda jedno. No, Juraj Beňo, Martin Kašuba a Samuel Adamec zostávajú nádherné klobáskové medaile. Výborné prvý, druhý, tretí, pozrite sa na to chlapov. Toto je naša strelecká budúcnosť. Jožko Genci by mal z vás radosť. Priatelia, radi sme sa zastavili v Turčeku. Keby sme chceli hľadať súvislosť, jaká je súvislosť medzi Starými horami a Turčekom, tak by sme ju určite našli, lebo Kremnica sa bez toho, aby v Turčeku nestiahli vodu a nevybudovali svetové dielo Turčekovský banský vodovod, ktorý končí úžasnou elektrárňou v Kremnici 235,5 metra pod zemou. Kremnici by sa veľa koliec nehýbalo a v určitom období v Kremnici pracovalo okolo 300 koliec, priatelia. Bola to úžasná vodná sústava a aby vám nebolo ľúto, aj na Starých horách máme vodovody banské, máme dokonca 3 banské vodovody a takýto význam, ako mal Turčekovský banský vodovod pre Kremnicu, má v našom regióne Špaňodolinsko-Starohorský vodovod, ktorý zberá vodu tak, ako sa zberala tuto nad nádržou v Turčeku, zberá vodu pod nízkymi Tatrami pod Prašivou. Jedenkrát do šatky spáral, nevrátil sa však späť. Zabudol, jak vonia tráva, jak vonia polný kvet. Pod sebou rozvážal uhlie, huntíky ťahara. Nikdy viac neuzrel slnko, Lojzíček kamarát. Lojzíček banícky koník, Lisinkou belavou na čele, haviari spomínajú, smutne neveselé. Haviari spomínajú, smutne neveselé. Náklady švoľami ťahal, cez pražce klopotá. Pripriali hundou, stále si počíta. A keď zapraskala škoľňa, zaherčal z jesene. Haviari nalili rýchlo na povrch spod zeme. Lojzíček banícky koník, s Lisinkou belavou na čele, haviari spomínajú, smutne neveselé. Haviari spomínajú, smutne neveselé. A keď naposledy klesol, padali naň skaly, banícke kahance nad ním, tak im neblíkali. Každý si zašeptal tiško, smrti neraz i nás. Nevieme
Priatelia, poznáte banickú pieseň?